Volám sa Miroslav Horvát, budem mať 70 rokov, som bývalý hasič. Bolo to povolanie, ktoré ma uchvátilo a veľmi bavilo. Preto som tam vydržal až do dôchodku. Hasičina musí ju človek ľúbiť, pretože nejak by to nedokázal robiť celý život. Teraz už môj život ako dôchodcu je taký, že sa venujem svojej domácnosti, kvetom, ktoré mám rád a mám ich veľa, víte. Je to taká moja zábava. Ďalší môj koníček, na ktorý som zabudol, je varenie. Veľmi rád varím. A najradšej, keď mám variť pre koho. Čiže keď príde návšteva, moje vnúčence, syn, nevesta, tak rád im ponúknem dačo dobré. Čo očakávam? Očakávam, že sa dožijem pravnúčat. To je taká moja meta, ktorej sa držal aj môj otec, aj moja mama. Ale aj vieš, my sme tvrdé povahy. Slzy tečú. Na živote mám rád, keď svieti slnko, dobíja mi to baterky, energiu. Čo mám? Baví ma život.